teraz je s ním šo? Teraz dosahuje nirvánu. Pane riaditeľka, vyjadrite sa na kameru. Čo nám k tomu povedete? Dobre, dajte pokoj. Dajte pokoj, no tak. Ešte, že mal Kaken taký dobrý nápad zavolať sem toľko novinárov. Inak by sme mali príliš jednoduchý život. Ale toto je absolútny koniec. My budeme musieť povedať pravdu. Takto kráľa nikdy nenájdeme. Hľadáte kráľa? To je ľahké. Čomu je sa zbláznil? Čo by Neolangovi sa ho podarilo úspešne nafetovať? To ja ne. No tak to som ho ešte nikdy nevidel. Teraz je v štádiu brilantnej mysle. Keď sa zmontoval pred 3 rokmi, tak z 2 vidličiek a 1 naberačky spravil perpetu mobile. Kráľ je na izbe číslo 302. To vieš odkiaľ? Z objednávok. Z ambasády prízvukovali, že kráľ miluje ústrice Le Fan de Claire. Z 302 prišla veľká objednávka na ústrice Fan de Claire. Z kráľovského apartmánu neprišla žiadna. Z toho logicky vyplýva, kráľ je na izbe číslo 302. A teraz mi dajte ťažšiu hádanku. Prichádza posledné štádium. Aké? Koma.